Joj. Toto sú také tie influencerské problémy, že keď sa fotíte sami, no. Ahojte, ahojte, ja vám prajem krásny deň. Vy ste sa ma na Instagrame pýtali, že kedy bude ďalší vlog a čo je ako vlogmi. No tak vám poviem, že nemám veľmi čo teraz dávať, keďže sa nejako nič moc nedieje. Otužovanie už tiež skončilo. Inak, i keď na otužovanie som v podstate mala v pláne urobiť aj samostatné video, ale neviem, či to má teraz zrovna zmysel už v tomto období, keď už bude kúpanie dosť bežné. Takže nejako tak, že sama som nevedela, čo mám dávať zase cez víkendy, keď ideme, že s kamošmi, s rodinou, niekam do prírody alebo iba ja s mužom. To je pre mňa taký čas, ktorý chcem tráviť s nimi a ja sa fakt nechcem zaoberať tým, že budem furt vyťahovať mobil a proste natáčať. Ale dostala som dosť veľa PR balíčkov, tak som sa teda rozhodla, ako som to už začala nejak tak robiť po minulých vlogoch, že by som na to teda mohla poukazovať, najmä teda pre tých, ktorí nemáte Instagram, lebo ja vždycky PR-ko ukazujem na Instagram stories, že aby ste možno tak vedeli, čo mám, čo sa chystám nejako testovať, na čo sa chystám možno robiť nejaké videá, ak by vás niečo konkrétne zaujímalo z tých produktov, tak sa pýtajte. Tak ja som si to tu takto krásne rozložila, všetky tie PR veci, ktoré mi došli. Tuto mám novú palmu, lebo v poslednej dobe fičíme na rastlinách a stále kúpujem niekde rastliny. Takže už tento môj kútik tu zdobí palma. Nie som si z toho vizuálneho hľadiska úplne taká istá, že či je to úplne správne miesto pre tú palmu, ale uvidím, ešte uvidím, kde skončí. No. Vy sa ma veľmi často pýtate na náušnice, keďže to je asi dosť taký charakteristický prvok pre mňa. Prišli mi teraz takéto od jednej handmade žienky a ju nájdete na Instagrame ako Evík, šperky. No ja som si tam vybrala takéto. Sú to v také farby, ktoré sa mne budú hodiť k veciam a úplne sa mi aj páči tá matná perlička v strede, akože úplne sú super. No ďalej tu mám vlasové produkty. Mám tu značku Papaya Actives, na ktorú som robila aj samostatné video. Iné, že sa ospravedlňujem, ale už sa mi stihli zlomiť tieto dva nechty. Úplne som nezvyknutá teraz tým, že som nosila kratučke cez koronu, úplne, že svoje ešte asi kratšie než toto. Tak teraz o niečo zavadím a sa mi fakt, že zlomia tieto. Takže to som urobila si chybu, že som si také dlhé dala. Je to prírodná značka, oni majú dva typy šamponov a kondicionérov. Jedna rada, to je aj táto, je na hydratáciu, na lesk vlasov a potom majú takúto druhú, ktorá je vhodná pre ľudí, ktorí majú nejaký problém s vlasovou pokožkou. No osobne mne táto rada nesadla, lebo tak celkovo ja nemám problém, že lupiny, svrbenie a tak. A na mne tento šampón trošku polepil tie vlasy, ale táto rada hydratačná je super, že ja som mala fakt veľmi pekné lesklé vlasy s tým. No a potom mi prišlo z Notinam, oni robili totiž takú kampaň a súťaž, táto rada z L'Orealu a tieto šampóny ja mám aktuálne len už staršie otvorené a používam ich a tie sa mi veľmi páčia. A hlavne tým, že ja mám farbené vlasy, tak sa snažím používať všetko to, čo udržiava farbu. Toto som ešte nepoužívala a to by mal byť sprej, ktorý by mal dodávať lesk vlasom, ale som na to zvedavá, či to bude fungovať, pretože takéto produkty som sa rozhodla, že by som im mohla začať dávať šancu, najmä ja keď si robím všelijaké tie pin-up účesy, tam to vyzerá veľmi dobre, pokiaľ sú tie vlasy lesklé. No a toto je taký multifunkčný sprej, ktorý sa dá používať pred fúkaním, pred žehlením, teda pred prácou s nejakým tepelným zdrojom. Vlasy by to malo lepšie rozčesávať, dodávať im hebkosť a hydratáciu, takže tiež uvidím, aké to bude. Toto som tiež ešte nenačala, neskúšala. No a ďalej mi prišli zase od českej handmadeistky pod značkou Tokoneos. Ja vám to všetko dám do popisu. Tak mi prišli takéto utierky a tamponiky na odličovanie. Ja som robila video o odličovaní a viete, že som tam spomínala, že ja sa najčastejšie odličujem buď balzamom alebo olejom. Stále sú situácie, kedy aj ja používam nejaké takéto tamponiky alebo látkové obrusky a mám teda týchto bavlnených tamponov doma niekoľko. Musím ináč uznať, že toto sú asi najjemnejšie, aké mám. Myslím, že ona robí dva typy, z bavlny a z bambusu. Na tieto handričky sú tiež úplne super a úplne jemnulinky, čiže oni majú vždy jednu stranu takú trošku so štruktúrou, druhú stranu majú hladkú a táto je v podstate z obidvoch strán rovnaká. Ja takéto veci najviac využívam, keď sa líčim. Ja to mám tu hore v izbe a vlastne pri líčení, keď urobím niekde chybu, tak fakt, že kúštik namočím do micelárky a vlastne väčšinou s týmto nejakým spôsobom sa snažím tú chybu opraviť, takže a z tohto sa veľmi teším. Rozhodne to asi tiež uvidíte možno v nejakom vlogu, ako to používam. Ďalej tu mám produkty od Uriáš a poslali mi pol litrovú micelárku, ty vole. Tuto ich termálnu vodu milujem. Myslím, že ti už som ju vychvalovala niekoľkokrát. To je podľa mňa super vec. A tento ich Sika balzám
už mám a ten je tiež úžasný. Ja som robila článok o Sike a tiež sa tam tento balzam vyskytol. No a čo ma mega potešilo, že mi poslali dva SPF-kové krémy. Paradoxne, túto 30-ku tonovanú, akože teraz toľkokrát používam. Tým, že sa podružko neličím, tak dajme tomu, že dám si toto, aby som mala tú pleť ako tak akože celkom takú, že krajšiu, hej, takú zjednotenú. Áno, trošku mi to rúško síce zafarbí, ale tak ja sa ich snažím, ja neviem, po takých dvoch noseniach väčšinou aj tak dať prať. A tá pleť je úplne, že krásna s týmto, fakt taká šťavnatá, zdravá. 30-ku sa snažím používať v také dní, keď je pod mrakom, keď nesvieti úplne priame slnko, ale toto sa mi normálne páči. Kedysi by som asi nevedela nájsť ja pre takýto produkt využitie, ale ja neviem, mne sa proste asi vekom, alebo ja neviem, sa mi úplne menia preferencie. A toto som skúšala zatiaľ iba na ruku, ešte som ho neskúšala na pleť. Čo ma okamžite zaujalo, to, že sa píše, že to je fluidné SPF-ko a je fakt veľmi tekuté. Ešte teda by malo byť vodeodolné, no a vyzerá to mega dobre. Toto má veľmi praktické balenie, 30 ml je to také menšie, také super akože na dovolenky, ale toto pokiaľ bude dobré, tak predpokladám, že to bude ďalšie moje obľúbené SPF na tvár. Ďalej tu mám vecičky od Neutrogeny a toto je taká ich nová kurkumová rada. Ja som k tomu ešte mala aj krém, ale ten už skončil u nejakej výherkyni v jednej instagramovej súťaži. Keďže ja mám krémov veľa, to je produkt, ktorý fakt mi posiela skoro každá druhá značka a to nie je v mojich silách všetky používať, takže toho krému som sa zbavila. Ale tuto mám teda čistiacu penu a potom takú hmlu na tvár a táto rada je orientovaná na citlivú pleť, ktorá má sklon k nejakým pupáčikom k problematickej pleti, čo sa mi, takáto kombinácia sa mi veľmi páči, že je to teda zároveň na tú citlivú aj tú problematickú pleť. Ani jeden produkt som však ešte nevyskúšala, takže neviem, ale každopádne ma to zaujíma. Od Jae mi prišli 3 produkty, 2 tu mám z rady Jeju, tá je orientovaná akože skôr pre mladších. Ja som si vybrala toner s rozprašovačom na tvár. Myslím si, že ste uhádli správne, že tento produkt budem používať ako vlhčenie pleti pred rôznymi sérami, krémami a podobne. Nebudem to využívať iba ako toner. Toto by mal byť nejaký zjednocujúci krém, ktorý akože sa nechce tváriť ako make-up, ale je tónovaný. Ináč akože som to skúšala na ruku, je to celkom tmavé, tak som veľmi zvedavá, že ako to bude ešte pôsobiť na pleti. Tu píšu, že to je natural tone. Trošku škoda, že to nemá SPF-ko. Je možné, že to budem využívať niekedy ako taký podklad pod make-up, že keď chcem, aby tá pleť možno už bola zjednotená a dať si na to len nejaký ľahko krycí make-up. A vybrala som si z rady Danskin hydratačnú masku na také upokojenie pleti, precitlivú pleť. Ja už som dosť dlho nemala doma žiadnu masku hydratačnú takúto, že v tube mám iba sheet masky a tie používam možno tak raz za 2 týždne, väčšinou cez víkend. Cítim ale, že mi chýba niečo takéto, že by som si možno raz týždeň dala skôr takúto nejakú hydratačnú masku, normálnu klasickú, akože. No po dlhej dobe mi prišiel balíček aj Dermacol, poslali mi kokosový sprcháč, tento z edície Aroma Ritual. Poslali mi aj taký antibakteriálny balík, ináč je sranda, že tieto antibakteriálne gély ja som ešte v marci, keď tu vôbec nebola žiadna karanténa, hľadala v každom obchode, všade to bolo vypredané a teraz to majú, že zase všade naopak. Ale mne to vôbec nevadí, ja sa z toho teším, lebo ja vždycky tieto dezinfekcie nosievam aj na dovolenky a tak. Čiže takéto antibakteriálne mydlo na ruky, intenzívny krém na ruky, čo je tiež super, lebo fakt, že aj náhodou, aké takto ide, že niekam, že ideme niečo vybaviť obchody a tak. Ja už mám tak zosušené ruky z toho, čo sa 300-krát dezinfikuje všade, keď prídeme, takže áno, takéto, že hydratačné krémy sú teraz úžasné. No oni majú takúto novú podkladovú bázu pod make-up, ktorá by mala teda pleť hydratovať a obsahuje kokosovú vodu. Ako vidíte, ja to mám ešte zabalené, neskúšala som a chcem to otvoriť a vyskúšať na pokecovom videu. A od Dermacolu som ešte zabudla. Poslali mi 2 takéto lesky v mini verzii. Toto je ako keby oni usekli v tie 16-hodinové rúže, že ako keby ešte tuto na tejto strane bola tá farebná časť, takže vlastne oni urobili iba polovičku z toho, že dali tie lesky. Mne sa to veľmi páči, že to je maličké. Ja tieto lesky veľmi rada nosím, takže do práce, i keď teda boh vie, kedy sa ja dostanem do ofisu teraz.
toto mám tak veľmi rada na bežný deň, takže z tohto sa ja veľmi teším, že niečo takéto je v takom menšom. Ďalej tu mám takúto sadu na farbenie obočia alebo mihalnic. A na toto bude tiež video, pokiaľ už teda nebolo publikované. Kombinál je rakúska značka, môžete to kúpiť na ich e-shope. Poslali mi odtieň hnedý, takúto peťku. Povedala by som, že je to taká tmavohnedá. V podstate v úvode tohto videa, čo ste ma videli, tak to už je po týždni vlastne s farbením tejto farby. Ja nechápem, ako ja som dokázala fungovať ináč bez farbenia obočia, akože ja s mojim bledým obočím. No a mne sa najviac páči to, že vlastne toto si kúpite a máte tam všetko, hej, máte tam farbu, máte tam peroxid, máte tam takýto šteček a máte tam myštičku, ktorú som teda ja ešte nevyčistila od toho, ako som sa s tým farbila. To je úplne super, pretože ja keď som si kupovala farbu Refecto Seal, možno sa budete čudovať, ale tým, že som si v živote obočie nefarbila, ja som nevedela, že k tomu treba kupovať ešte peroxid. Ja som si myslela, že to proste nejako už je naformulované v tom. No a doma som vybalila vlastný návod a čítam, že smiešajte farbu s peroxidom a pozerám, super, ja peroxid žiaden doma nemám. Takže toto mi naozaj príde také farbenie obočia for dummies, hej, že úplne pre začiatočníkov, ktorí fakt, že to v živote nerobili. Takže sa mi to veľmi páči aj zatiaľ to, ako tá farba vyzerá a drží sa mi. Páči a som s tým spokojná. Neviem, akože keď nad tým tak rozmýšľam, to co neviem, či je úplne šťastný uhol, taký som zvolila na prezentáciu týchto produktov. No mám tu 4 veci od Farmacy, keďže ma nakontaktovali, aby som teda niečo vyskúšala. A ja som z Farmacy mala skôr také veci, že na telo doposiaľ, z dekoratívnej kozmetiky tuším ani nič. No a vybrala som si make-up, ktorý je taký, že OK, povedala by som, že dosť matňujúci. Ja mám toto odtieň, no 01 mám odtieň. Toto je on, je teda na mňa tmavý normálne, takže ten si musí miešať. No potom som si zobrala tekutý rúž v odtieni 201 a to je tento, teda tuto už vidíte aj svoče týchto metalických liniek, na ktoré som sa že mega tešila. Tie farby sú nádherné, ale ako môžete vidieť, tak dosť flakatia, že nie sú konzistentné, ani jedna. No a trošku praskajú na viečku, takže nie som s nimi úplne spokojná, ale akože odtiene brutálne. Brutálne, fakt sú krásne. Ja som s týmto robila jedno líčenie na Instagram s takou linkou, že ja som ich vlastne spojila, že som začala, tuším, zo zelenou a pokračovala som do modrej, alebo tak nejako. Som rada, že som niečo vyskúšala, ale tak by som povedala, že sú to také všetko produkty, že neurazia, nenatchnú. No, ďalej tu mám produkty z Avonu. Myslím, že toto tiež nie je všetko. Niektoré veci už som dala do súťaže, niektoré veci som minula. Ja som s tuším vybrala aj nejaké textilné masky od nich, takže toto mám taký mix starostlivosti o dekoratívnej kozmetiky a ten produkt na vlasy. Ľudia, na moje prekvapenie, super. Ako vidíte, ja už tam mám polovičku minútu, lebo ja toto každý deň striekam na vlasy. Toto fakt robí vlasy veľmi pekné a lesklé a ja som nikdy neverila na takéto veci, ale z tohto som fakt že nadšená. Z tej starostlivosti opletu mám 2 produkty. Očný gélik, ktorý by mal bojovať proti tmavým kruhom a myslím, že mal by aj hydratovať. Ešte som ho neotvorila a primárne som ho chcela kvôli článku očné krémy, ktorý už by mal byť publikovaný. No, taktiež som ešte neskúšala tento balzam na odličenie. Ten som vám ukazovala v tom videu o odličovaní. Teraz totiž používam ten od Banilaco, takže tento si ešte nechám do zálohy, ale toto som si akože dala raz na pleť. Toto bude podľa mňa svedčať skôr s niečím typom, pretože toto je fakt, že banana, fakt, že mega žltý púder pre mňa žial vôbec nie, takže toto budem posúvať, bol iba raz použitý, pravdepodobne to, čo skoro nájdete v našej facebookovej skupine predaj a výmena kozmetiky, žial. Toto som prosím pekne zobrala ako gel na obočie. Áno, akože dá sa to použiť aj na oči, ale akože pozrite sa na to. Taká starorúžová farba a má tu trblietky. Ja som to skúšala dať na obočie, vyzerá to mega zvláštne, lebo dúfala som, že keby som s tým vedela vytvoriť, že fakt, že rúžové obočie, super, ale toto je na moje obočie zase príliš bledé. A potom tu mám špirálku na obočie. Tu som ešte neskúšala, uvidíme, aká bude. Potom tu mám takýto, že pudrový rúžik. Pudrové to sú v podstate takéto, že majú takú tú bambulku a ten produkt sa nachádza v tom vrchnáčiku. Swatch je takýto a je to odtieň Nailed It. Aspoň myslím, že to je odtieň. Ešte som neskúšala na perách, neviem. No a potom ešte majú aj takúto kontúrovaciu paletku, kde sú 2 tekuté produkty a 2 suché produkty.
Tie tekuté sú úplne, že super, fajn. Akože, ako vidíte, celkom som sa s tým hrala. Suchý je fajn, rozjasňovač je taký... Akože, OK, ja neviem, Avonti rozjasňovače robí, ono asi to nebude dobre zachytiť. Ja mám dva rozjasňovače za vonu a oni sú skôr, že trblietky, než ako taký prirodzený glow a väčšinou... Keď mám chuť použiť Avon rozjasňovač, tak to používam na vrch nejakého iného rozjasňovaču. No. Takže tak. Ale akože tieto tri veci sú v pohode. No a z pleťovej starostlivosti tu mám aj objednávku z DCM a to z toho dôvodu, že ja mám tri produkty z Revolution Skincare. Medzi nimi je aj kofeinové sérum a stále mi chýbalo kofeinové sérum od The Ordinary. Už mám teda tri rovnaké produkty od The Ordinary a tri rovnaké od Revolution Skincare a rozhodla som sa, že idem nejako testovať. Uvažujem, že či to budem robiť tak, že na jednu stranu tváre budem používať to, na druhú stranu tváre to. A keď to dopoužívam, chcela by som spísať článok, porovnať zloženie, textúru, cenu a tak uvidím, či budem na to aj robiť video. No a kofeinové sérum mi teda ako jediné chýbalo z The Ordinary. A už keď objednávam z DCM, tak ja sa vždy snažím tak, aby som mala tú poštu zadarmo, takže väčšinou doobjednám nad 25 eur. No a vlastne zobrala som na hydratáciu toto Marine Hyaluronix. Malo by to byť také nejaké ľahké sérum, teda hydratačné, ktoré sa môže používať ráno aj večer. No a zobrala som aj taký silnejší antioxidant, 20% C-čko s vitamínom F a toto aj napriek tomu, že sa môže používať ráno aj večer, ja ho plánujem používať iba večer, pretože ráno používam zatiaľ C-čko od Purito, ale aj večer rada používam nejaké silnejšie antioxidanty aspoň dvakrát do týždňa. No a ešte tu mám úplne zaujímavé produkt a to sú v podstate takéto náplaste na nedokonalosti. Je to všetko vyrobené v Koreji a mne to teda prišlo zo slovenskej stránky a v podstate každá tá jedna náplasť je použiteľná na inú časť tváre. Ako vidíte, toto sa v podstate dáva na bradu, pokiaľ máte problémovú bradu. A toto je robené na 8 hodinové používanie, čiže toto by ste si mali dávať vyslovene, že na noc, aby to teda účinkovalo, niečo urobilo. Hej, toto je napríklad na líčka a toto je na čelo. Na toto ja pôjdem robiť recenziu na vlog, pôjdem to teda testovať a som teda mega zvedavá, že čo to spraví. No a posledné veci, ktoré vám ukážem, sú produkty od Alciny. A z týchto som v podstate vyskúšala a aktívne používam toto sérum na rast mihalníc. Zatiaľ som nezaznamenala nejakú zmenu, myslím, že to používam nejaké dva týždne. Každý deň sa snažím, ale poctivo si to fakt dáva, takže uvidím, keď to miniem, keď to spotrebujem, že či sa tam udiala teda nejaká zmena. A mám tu inak akože špirálu, CC krém, toto mi prišlo dnes iba, takže ešte stále neviem, aké to bude, ale mega sa na to teším, ako som hovorila, mne úplne sa menia preferencie. A toto by malo byť hydratačné. No a majú teda nejaké nové laky, z nich je podľa mňa úžasný tento odtieň, akože toto vyzerá úplne, že wow, taká morská víla, úplne, že super. Odlakováč, bezacetónový. Vyzerá to zaujímavo tiež. No, mne prišla takáto zasiločka z Celbes, takže to idem otvoriť. V podstate toto by mali byť všetko šaty. Mám tu ešte takéto dvojdelné Baywatch plavky. Také športovejšie, ale sa mi veľmi páčia. Na tejto vecičky vám asi ukážem potom v nejakom najbližšom zase asi fashion videjku, keď budem robiť nejakú módu, že novinky v šatníku, tak by som sa asi nechala na to. Ja som sa vybrala dnes túto na takúto cestu sa sama pofotiť. Ja som už fotila raz jednu fotku úplne, že tam vzadu, až ako sa ide do lesíka, ale dnes chcem fotiť a že celú postavu aj s topánkami a mám opätky. Na to, že tu nikto nie je, tak som normálne vystresovaná z aut, ktoré idú okolo, pretože to je vlastne hneď hlavná cesta. A pred chvíľkou tu normálne aj zastalo auto, aj cyklista. Ja som bola taká, že... Trápne, nie? Že akože sa má pozovať pred objektívom na ten cyklista, pozerám, že sa pohol. Takže asi budem pokračovať, no. Toto sú také tie influencerské problémy, že keď sa fotíte sami, no. Čiže vlastne presne takto tu som a tuto chodia auta a ma môžu až tam zďaleka vidieť. Akože ja viem, že je to asi paranoja, že nikto sa to na mňa nepozerá, ale tak viete, no.
Keď robíte niečo čudné a ste na to sami, tak je to také zvláštne, no. Ahojte, tak ja pridám znovu niečo do vlogu. Pretože tento vlog bude podľa mňa úplne o ničom, no ja akurát som v procese strihania pokecového videa. Tak keď sa tie videá ináš na strih, to je úplne najhoršie, lebo je to vždy dlhé, akože reálny čas. Mne to trvá väčšinu natáčať, že 3 hodiny, lebo veľa pritom rozprávam, veľa pritom odbieham, takže to je vždy na dlho. Potom máme toho materiálu veľa, no fakt potom to aj dlho trvá zostrihať. Plus tým, že tam používam veľa produktov, tak ešte aj vlastne ich všetky vypísať do popisu. Sú nie úplne medlízať. A čo pôjdem teraz robiť, je to, že si pôjdem vytriediť paletky. A ja som totiž v tom pokecovom videu chcela použiť jednu paletku od Makeup Revolution a tak mi flakatila a tak som sa naštvala, že som spovedala, že dosť proste, na čo ja doma budem mať fakt paletky, ktoré sú o ničom a s ktorými som sa raz nalíčila, viem, že ich už asi nechytím do ruky. Takže nebude to jednoduché, pretože paletiek mám dosť a zbieram ich, ale pravdepodobne ich idem teda asi vyraďovať a idem to asi všetko potom nafotiť a dať do skupiny Predaj výmena kozmetiky, ktorú máme na Facebooku. Už nás tam je skoro 4000 a už tá skupinka začína byť aj trošku neprehľadná, tak som z toho aj taká trošku, že nešťastná. No inak dnes som bola znovu na nechty, čo som mala vlastne tý predtým, tak sa mi tam zlomilo ďalší. A už proste chodiť, že na jednej ruke mať 5 nechtov a na druhej ruke mať 2 nechty hrozné. No ale poviem vám, že takto hrozné nechty som nemala veľmi dlho. Ja som proste behla k takým Vietnamcom, ku ktorým som v podstate nechodila nikdy. Bola som u nich iba 2-krát na pedikúru. Lenže mám ich bližšie ako tých, ku ktorým chodím bežne. Nejako nechcelo sa mi skrátka ísť tam, kam chodím bežne, tak som išla hneď ráno k týmto novým. No a oni mi tie nechty, ja to normálne nemôžem ani ukázať blízko, robili tak hrubé, že ja som takéto nechty nemala nikdy. A ja neviem, či to bolo svetlom, alebo tým, že fakt som tam išla ráno, lebo ona, ja som jej to aj hovorila, že chcem tenké nechty. Ona sa ma ešte pýtala, že či ešte zbrúsiť. A ja, že a však už to vyzerá v pohode, keď som na to kúkala. Lenže ako mi to začala zdobiť, ja, že to čo sú za glováky. Už keď mi to urobila, no tak si hovorím, že dobre. Ja nie som natoľko asertívna, aby som bola schopná povedať, že vieš čo, že teraz mi prestan to zdobiť a poď mi to ešte zbrúsiť. Tak som spovedala, že týždeň ich nechám takto a mne už po týždni väčšinou začínajú prvé odrasty, tak ja mám doma všelijaké také hrubé pilníky a normálne si ich asi zbrúsim a nejako nalakujem, lebo celkovo asi ani ten dizajn sa mi tak nepáči, ako som to predstavila, takže proste úplne som nešťastná, že takto hrozné nechty som fakt strašne dlho nemala. No, takže asi tak. A ja neviem, či mi napadne ešte do toho vlogu niečo dávať, lebo fakt sa teraz akože nič nedieje, no. Také zaujímavé. No, tak ja vám ukážem nejaké pred a po, ja som paletky mala predtým v týchto dvoch šuflíkoch, ale keďže sa mi ich nazbieralo, mám ich veľa, tak niektoré mám teda vyskladané tu a potom vlastne všetky tieto tri šuflíky sú plné paletiek. Ja čakám ináč, kedy otrhnem tieto uchytky, pretože sú papierové a ide to trošku ťažko. Čiže v tejto sekcii mám monotiene a toto sú skôr také lacné drogerkové palety. Tu v tejto druhej sekcii mám paletky, dajme tomu strednej triedy, keď sú, je tu aj drogerka, pretože tu mám napríklad toto od Rimmel. V tejto sekcii sa nachádzajú primárne drahšie paletky Urban Decay, i keď tuto mám Vibo a toto Miss W, lebo nikde to tou veľkosťou už neviem natrepať. No, ale zatiaľ to mám nejako tak. Je možné, že teraz, ako si to vlastne pretriedím, tak si aj toto nejako reorganizujem.
takže takto to vyzerá potom. Pri tejto paletke Douglas som teda silno váhala, či si ju nechám alebo nie, ale normálne skúsim tie tiene z nej dostať do magnetických paliet, čo mám tu. Lebo niektoré tiene sa mi tam páčia a ja si nemyslím, že tú paletu predám, takže neviem, co s ňou. No a tu sa mi podarilo celkom zredukovať tie veci. Takže to už mám vyslovene, že drogerkový šuflí. No, čiže aj tuto mám dosť zredukované tie veci. A tu som si teda vyslovene ponechala drahšie paletky, drahšie zdačky. Takže tak. Ahojte, vy ste sa ma pýtali pod, už neviem akým videom, že aby som vám ukázala vlastne nejaký môj natáčací kútik, že ako to u mňa vyzerá. Ja som aktuálne dotočila líčenie s touto takou rozmazanou linkou, kde som používala paletku Naked 3 od Urban Decay. No a rozhodla som sa, že zatiaľ ešte keď to tu mám takto rozložené, že by som vám to teda ukázala. Takže toto je to, čo vlastne vy vidíte, respektíve urezané teda. Tak to vyzerá moje pozadie. No a keď sa otočím, tak vlastne takto vyzerá teda môj takzvaný ten setup, alebo teda to natáčacie prostredie. A väčšinou mám teda tuto ešte položenú takú handričku, aby som si pri líčení nezašpinila tento povrch. Aktuálne mám všetky v prádle, takže žiaľ som to musela dať nejako takto, ale mám tu vlhčený obrúsok, ja proste vždy potrebujem niečo, kde takto si môžem so štecom alebo prípadne utrieť si nejaké nedokonalosti. Čiže takto vyzerá pracovný bordel, toto je inak ešte dobré. Keď robím kecacie a videá, tak toto je tu, že duf. No a teda väčšinou takto mám zrkadielko, tam mám teda foťačík s mikrofónom, na tej maličkej obrazovke sa vidím. Veľa ľudí, ktorí točia YouTube alebo sa vyznajú, mi odporúčalo, že prečo nemám napojený foťák na počítač. No ako vidíte, ja neviem, kam by som si ho dala. Ring light, jeden softbox, druhý softbox a to je asi tak všetko. No a vlastne ja teda pri tejto skrinke stojím. Nemám to zatiaľ vymyslené nejako na sedenie. Som asi v tomto jeden z mála ľudí, podľa mňa, ktorý sa líči po stojačky, pretože viem, že väčšina žien sa líči v sede. Ja asi tým, že mám sedavú prácu a zvyknem sa ráno skrátka líčiť po stojačky, už mám taký zvyk, že skrátka, keď môžem, tak z toho dňa nech sedím proste čo najmenej. No a teda toto pozadie, ktoré tu je za mnou, tak je z AliExpressu. Ja mám tri pozadia. No a v podstate oni všetky vyzerajú pekne, iba keď sú rozmazané, lebo niekedy, keď sa mi nepodarilo dobre nastaviť foťák, alebo že som tam niečo robila, tak vy ste si to aj určite všimli, že vlastne ono tam bolo vidieť tie sklady. No a to bolo strašne vtipné, že mne keď to prišlo, ono to prišlo zabalené normálne na taký štvorec, ako obrus, tak tam bolo písané, že stačí to prežehliť. No. Toto je spodok, hej, toho pozadia. Ja som to žehlila a tak toto dopadlo. To sa úplne zvonilo, že úplne celé zle a ja som to žehlila aj s normálnou žehličkou z druhej strany. Aj s naparovačkou a proste to vôbec ten materiál, vôbec žehličku nemusí. Čiže ono, keď je to rozmazané, vyzerá to v pohode, najmä toto, tieto malinké kuličky, tieto veľké, toto je fakt zlé, takže toto ani v podstate nepoužívam, ja si to vždy väčšinou takto rozložím, že je tam vidieť viac menej táto časť. No a ja to mám vlastne natočené na takej kartonovej ruličke, ktorú mám z kúpy látok. Ja som totiž kedysi v minulosti chcela mať s jednou babou taký biznis, že budeme šiť dobové šaty. Čiže vtedy sme doskupovali látky a mala som proste tieto také rolky doma. Vlastne na tom sa kúpuje celý bal látky. Úplne super sme to s mužom takto vymysleli, že vlastne na to sme páskou teda prilepili toto pozadie a to je v podstate taký materiál, taký šušťak, ako keby to je. A nie je to fakt, že nič kvalitné, teda ako môžete vidieť, že proste, neviem, to nitky z toho trčia, hej, nedá sa to poriadne zažehliť, čiže mne to akože stačí na tieto moje účely, ale do nejakého fotoštúdia si to asi moc neviem predstaviť. Možno keby to niekto mal permanentne natiahnuté aj na spodku, tak by sa to možno vyrovnalo. No a to som chcela povedať, že tým, že ja to mávam teda zabalené v tej rolke, tak čo sa mi vyrovnalo, sú tie vertikálne sklady, že fakt tie už sú tu skoro minimálne, tie horizontálne sú tu vidieť, hej, čiže vlastne toto keď prejdem, ja mám tuto vzadu taký kumbálik, tak tuto mám tie zvyšné dve, čiže toto sú také tie ako keby drevené dosky, no a toto je to, čo sa všetkým páči, to sú také tie kvety. A problém tohto je trošku formát, pretože on je skôr robený ako keby na šírku než na dĺžku. Kúpim si
pravdepodobne ešte nejaké pozadie. Ale keďže nemám už bali, premýšľam, že ho nalepím asi takto, že zo zadnej strany tohto tu. A ešte, aby som vám vysvetlila tento systém, hej. Tak toto večko, čo vidíte, toto je prosím pekne stoja na gitaru. Toto sa za normálnych okolností zašrobuje takto do steny a vlastne sa takto to zahakne gitara. A vlastne táto tyč, to je vlastne tyčka na záclony. Takže my sme to úplne, že takto po domácky vymysleli také moje štúdíko. No a o 10 minút neskôr. No ja som aj chcela vlastne ukázať, že tam ten výklenok, čo mám ten kútik, tak to je zatiaľ taký kútik, kde si teda dávam svetlá techniku. Mám tam teda aj figurínu, no a vlastne pracujem na tom už 2 roky. Ako vlastne ten kútik nejakým pekným spôsobom zavrieť, pretože to takto vyzerá škaredo. Ja si tam potom chcem dať aj poličky, kde si budem dávať objektívy a všetko, faktže z techniky. No minulé to bol jeden stolár a už spolu riešime niečo, že akým spôsobom by sa tam dali vytvoriť také skladacie dvere. Tak to vyzerá môj bežný stolík, kde sa líčim. Tak to vyzerá bežne moja skriňa už s dvihnutým pozadím, ako môžete vidieť, takže toľko k môjmu nejakému pracovnému prostrediu. No, tak šatník už naberá celkom také rozumné kontúry. Ja som si tu urobila trošku zmenu. V tejto prvej časti som predtým nezvykla mať saka. Ty som si sem dala a mám tu, že saka, svetre a košele. Predtým som tu mala aj trička s dlhým rukávom. Do tejto druhej časti som si dala všetky topy. Čiže mám tu zmiešané trička, elegantné topy, trička s dlhým rukávom. Čiže dá sa povedať, že táto časť je skôr taká prechodná, zimná. Táto časť dá sa povedať, že je skôr prechodná, letná. V tejto časti stále zostávajú šaty, keďže je dlhá, nie sú pod ňou žiadne šuflíky, tak tie šaty musia byť vždy iba tu. No a tie šaty som sa snažila trošku rozdeliť do také sekcie, že tuto mám šaty, ktoré nosívam často. V tejto časti ja som mala predtým také šaty, že dovolenkové a spoločenské. No a to som teraz rozdelila, takže tie spoločenské sú v podstate úplne tam vzadu. Tam mám aj také, že vintage šaty a tak. No a toto sú v podstate presne také, dajme tomu, dovolenkové alebo také šaty, ktoré nejak nenosím ani bežne. Tuto mám zase zamatové, že sú to skôr tiež také špeciálne šaty. No a do tejto časti som si dala sukne. Tie predtým boli tu. Takže znovu uvidím, že ako mi to bude fungovať. No ľudia, ale najväčší problém, čo mám, sú kabelky. Kabelky mám v týchto dvoch priehradkách, tam dole a tu, akože mám strašne veľa kabeliek. Neviem si nejako na to vymyslieť schopný systém, lebo akože vyzerá to, no proste akože mám to tak, že tam mám veľké kabelky, tam mám také stredné a tuto sú skôr také všetky menšie. No neviem, radšej by som ich mala nejako schopnejšie uložené, ale ja neviem ako a kam to hlavne uložiť, lebo fakt ja to už nemám kam dať. Akože ono by mi bolo ideálne, keby som teoreticky hen tam vzadu nemala nič, že tie kabelky normálne povešať, ale nemám šancu. No a toto vrece je ináč úplne obrovské a dosť ťažké. Idem vyhodiť do Humana smetiaku, sú tam aj mužové veci, moje veci, čo sme teda vytriedili a väčšinou takto ja triedím oblečenie raz alebo dvakrát ročne, že skutočne pekné veci posuniem na predaj a fakt také veci, že čo už sú úplne že na donosenie alebo dajme tomu nie sú úplne moderné, tak čo už by proste asi nikto nechcel, nemal by to zmysel predávať, tak dávam v podstate do Humany. No. Ahojte, tak ja som zase v takom pracovnom procese, tuto mám rozstrihané video. Tuto som teraz začala prerozdielovať nejaké PR balíčky, ktoré mi prišli a, čo je pre vás najdôležitejšie, toto, čo je tu, tak to pôjde do súťaže. Pretože vlastne odkedy nerobím nákupy a novinky, tak som veľmi dlho nerobila žiadnu súťaž na YouTube, tak som vyčlenila tieto produkty, čiže sú všetky nové, máte tu takéto laky od Alciny, nejaký náramok, produkty od Maybelline nové a potom dva takéto fa sprcháče. Samozrejme, že súťaž musím vyhodnocovať z komentárov. Premýšľam, že čo by som vám tak mohla dať, aby ste mi napísali. Viete čo, môžete mi napísať, že aký máte obľúbený kozmetický produkt za posledné obdobie. A pôjdem budúci týždeň na dovolenku, takže to neviem, či stíham, že za týždeň. Ale ja to skrátka, tu súťaž asi nechám bežať teda týždeň, ale vyhodnotím to asi neskôr. Ja to potom preženiem cez taký ten online generátor, čiže vyžrebujem úplne náhodne niekoho. Potom vám teda napíšem, že pošlite mi na e-mail adresu a odošlem vám balíček, teda aby som vás nejako potešila, lebo fakt som na to myslela, že robím súťaže na Instagrame ozaj, že veľmi často, ale na ten YouTube som teraz tak trošku pozabudla. Pokiaľ tu mám nejaké nové produkty, ktoré viem, že nevyužijem, tak rada to posuniem ďalej, takže budem rada, keď sa zapojíte. Dúfam, že vás aspoň trošku tento vlog bavili, keď podľa mňa nebol nejaký úplne záživný. A budúci týždeň idem na dovču do Slovenského raja, takže
tam sa chystám niečo natáčať, takže budete mať zase niečo kvázi také dovolenkové a vidíme sa v nejakom ďalšom videu. Ahojte!